Ja som si v tejto súvislosti spomenula na niečo, čo som to čítala v nejakom plátku, však kde inde určite, podľa toho, o čo ide. Ale vraj sa to naozaj stalo, lebo všeli, čo sa deje v takýchto chvíľach medzi manželskými pármi. A tiež jeden teda muž v tej dvojici zhasínal svetlo, zámerne teda zhasínal svetlo počas tohto aktu. A manželky to vysvetlil tak, že aby bol vo forme, teda aby bol kvalitný ten akt, tak on si potrebuje predstavovať Angelinu Jolie. Ježišmarja. A že teda tak otvorene... Manželka musela potešiť. Otvorene hrozné. Otvorene jej to takto povedal, ale aká to bola žena, počúvajte, ona za niekoľko mesiacov schudla, začala cvičiť, predlžila si vlasy, napíchala si botoxom pery, vytetovala si na telo, čo treba, proste dala sa úžasne do formy. Ja niečo viem z toho, čo tam má Angelina vytetovaná, ale proste urobila všetko preto teda, aby ako bola správna žena, aby bola. A potom jedného dňa pri tom akte teda ona zažila to svetlo a povedala, a teraz ty, Antonio Banderas. Niečo úžasné. A on okamžite zhasol.